Dobrý deň, volali ste ma? Ahoj Miško. Potreboval by som odstrániť nejakých chlapíkov. Môžeš to robiť postupne. Môžeš začať napríklad s Radkom. Choď a dones mi o tom záznam. Dobre, viem, koho myslíte. Zabijem toho špinavca a donesiem vám o tom kamerový záznam. Veľmi dobre. Tak sa mi to bude páčiť. Čakajte ma. Zabijem ho touto kartou, je to červenec. Radko! Radko! Čo sa ti stalo? Dneska mi si máš šťastnú prevredanú! Zabil som ho, mám o tom kamerový záznam. Veľmi pekné video. Pôsobivé kameramanské schopnosti. Dúfam, že raz z teba bude slávny režisér a narežíruješ napríklad Jurský park. Tvojím ďalším cieľom je Tatiana. Bola to Radková žena. Dúfam, že to vybavíš. Spolahnite sa na mňa, pán. Ako sa voláte? Nijako. Pán Nejako. Spolahnite sa na mňa. Na túto významnú osobu som si pripravil túto kartu. Je to zelené S. Keby si mohol zúzať a to čakaj taká! Tatiana Negra! Obaja takí mladí! Práve mali ísť na svadbu! Prečo? Taká mladá! Prečo musela umieť? To ťa zabijem! To ťa zabijem! Boris zomrel, ale to Nijakovi asi vadiť nebude. Idem za ním. Mama ide. Dobrý deň, pán Nejako. Ahoj, nemal si inakšie oblečenie? Mal. Ale ako som sa zbavoval Tatiany, bolo tam moc krvi a musel som sa ísť domov prezliecť. Takže si ju zabil. Áno, ale aj Moritz. Skočil mi do cesty, keď som mu išiel proste napadnúť. Ale Morica si predsa ešte nemá zabiť. Toho si mal zabiť až potom, ako ti to prikážem. Neplníš moje rozkazy a za to ťa teraz zabijem. Nie! Ja zabijem teba! No čo robíš s tým zoomom? A toto bude robiť dokedy? Už to máš? Pre Boha. No, na túto príležitosť som si prichystal, prosím vás pekne, Brusunový scenár na seriál Perníková chalúbka od štúdia Nil.